Oscarová facka je v Spojených štátoch stále témou číslo 1. Will Smith označil svoje správanie za neospravedlniteľné a vzdal sa členstva vo Filmovej akadémii. Incident nenecháva spávať ani ministra financií Igora Matoviča, ktorý vyhlásil, citujem... Ešte sa nesmejte, vydržte chvíľu. Will Smith je chlap na správnom mieste, nemá sa za čo nejakému zbabelému bobečkovi ospravedlňovať. Facka za sprosté vtipy z choroby ženy je fajn. Will má gule, na rozdiel od tých, čo ho pohoršene odsudzujú. Koniec citátu. Na jeho status reagoval člen strany Dobrá voľba Rado Baťo, na ktorého manželku Zuzanu Baťovú svojho času Matovič slovne útočil kvôli neschválenému Sputniku. Na adresu Matoviča Baťo vyhlásil, citujem, nie je to teda bohoviečo. Ak je to tak, nech sa mi radšej henta psychopatická svinia vyhýba do konca života. Koniec citátu. No, neviem, či toto je cesta, tak toto riešiť, ale dobre. Ale niektorí si z toho mu zobrali poučenie, lebo neviem, teraz nedávno sa odovzdávala zase nejaká iná cena, nie Oscar, ale tuším nejaká hudobná. A ten moderátor, ktorý uvádzal ďalšieho hostia, komika, povedal, je to komik, nečudujte sa, a v akom oblečení príde. Prišiel komik a na hlave mal obrovskú ochrannú helmu. Jednoducho. Áno, je to tak. Áno. No ale zas na druhej strane, ja som panu Matovičovi vďačný, že pôsobí vo verejnom živote, lebo ma vracia do mladých čias. Lebo počúvam vtipy o Matovičovi, ktoré som počúval, keď som mal 14 rokov, o Husákovi. Aký je rozdiel medzi nešťastím a katastrofou? Nešťastie je, keď Matovič spadne do Dunaja. A katastrofa je, keď ho niekto z Dunaja vyťahne. Novinári spočítali, že tento náš hrdina urazil pani Baťovú 79 raz. A pani prezidentku, ktorá sa ho zastala, ju zastala, tak tu urazil 11 raz. Dokopy je to 90 raz. Ale aby sme boli spravodliví, pani prezidentku, tí z tej opačnej strany urazili oveľa viac razy a nikto sa neospravedlnil. Tak čakáme, že sa ospravedlní pán Matovič, keď sa neospravedlnia ty. Uvidíme, kto sa ospravedlní a kto má na to gule. Ale obávam sa, že ani rumba gule nemajú. Takže pokiaľ je za sprosté reči facka, tak sa to dá panu Matovičovi pripomenúť na najbližšej tlačovke. Lebo tam by to... Rukolápne pripomenúť.